Sobotné tretie kolo prvej ligy žien a junioriek Východ neprinieslo žiadne prekvapenie. Volejbalistky VA Bardejov podali na domácej palubovke slabý výkon a papierovým favoritkám z Popradu podľahli 2-0-3 na sety. Dievčatá odohrali jeden dobrý set zo šiestich. Ostatné viac menej boli len v roli štatistu. V podstate sme trošku naplnili aj úlohu akéhosi favorita, lebo máme skúsené družstvo. Dievčatá robili strašne veľa chýb. Nehýbali sa, nehrali ako kolektív. Proste postavili sa na ihrisko a čakali, čo bude robiť Poprad. Hostujúce volejbalistky dominovali vo všetkých činnostiach. V bardejovskom tíme to vyjazlo na príjme, z čoho vyplývali ďalšie chyby. Príjem. My ostaneme stáť, nepohneme sa s dievčatami. Aj napriek tomu, že tréningy sú práve zamerané na ten pohyb, na ten príjem, na to postavenie pri podaní. A to je naša slabina. A potom je to trošku mentálne, že nechytíme úvod zápasu alebo úvod setu a dievčatá sklonia hlavu, nejdú bojovať, ale už sa oddajú tomu. V východnej skupine kráľujú Popradčanky. Tie majú v aktuálnej sezóne vyššie ambície ako mladý 10-členný bardejovský káder. Vstup máme dobrý, hej, podarilo sa nám vyhrať Stropkové dvakrát, Bardejové dvakrát, takže cieľom je samozrejme postúpiť na majstrovstvá Slovenska a tam už uvidíme, ako to dopadne. Sú to mladé dievčatá, sú tam staršie žiačky, sú tam kadetky. Vytvorili sme po covide, čo nám ostalo, spojili sme do jednej kategórie, aby sme mali juniorky. Hrajú najvyššiu súťaž. Verím tomu, že dievčatá sa osmelia, začnú hrať a začnú ukazovať to, čo vedia. Momentálne máme 10 hráčov, ktoré sú schopné hrať túto ligu. Po dvoch prehrách v Liptovskom Hrádku a následne doma s Popradom by sa chceli pokúsiť o zisk bodu či setu v najbližšom zápase proti Prešovu. Zatiaľ nemáme ani set, ani víťazstvo. Verím tomu, že príde to.